Je tu ďalší diel série anglické ziety, čaká ma tu precvičovanie na mieru. I always buy yellow hats. Vždy kupujem žlté čiapky, pretože tam buy je... always. Pretože tam yellow, je... buy. Pretože tam nie je člen. Keby tam bol člen, tak dám hat, ale nie je tam člen, takže dám hats. But this is not your seat. But... Ale toto nie je... Vaše sedadlo. Zabudol som na zápor. Dlhý. Long. Dnes. Today. Taška. Bag. Karta. Card. Flight. Let. Je tu na blízku lekáreň? Is there a pharmacy nearby? Ješ niekedy meso? Do you sometimes eat meat? Miluješ svojho manžela? Do you love your husband? She always sings this song. Ona vždy spieva túto pieseň. Vy ste z Maďarska alebo z Talianska? Are you from Hungary? This green hat is not very warm. Táto zelená čiapka nie je príliš teplá. Je tvoj syn ženatý? Is your son merit, neviem výslovnosť. V tomto nakupnom centre je bankomat. There is an ATM in this mall. Toto leto je veľmi teplé. This summer is very warm. But this is not your seat. Ale toto nie je tvoje sedadlo.